Viete, aby ste unikli Trumpu. Piju, neznám stop, neznám míru. Já mám bír a ty máš díru. Piju, ráno piju, večer piju. Tolik, až bych brečel, moje flow jak vodka teče. Chlastám stoje, chlastám v kleče. Z tu zemáku už mám křeče. Z igelitu z pastu vole, dokážu pít na kole. Alkoholik, moje role, budu chlastat klidně 100 let. Nejradši mám, když si dám pěkně teplý pivo. Najazdívame si skicovskú trať na kantrač na štyrkolke. Kámošek som si to aj nevšimol. No, vítam vás na Skicove. Keďže tento závod, bohužiaľ sobotu sa ho nezúčastním, keďže moja babka má jedinečnú 80-ku. Dobre. No takže máme tu piatok, za mňa už má naloženú motorku, keďže dneska je preberačka, tak si idem ešte prebrať motorku, zaplatiť štartovné a potom v podstate domov nemám tu nič iné, okrem príľuby a korytnačky, ktorú potrebujem. No, zbalený som. Už môžeme len počkať do nedele. Lepšie? Rozumel mi, myslíš? Vyzerá, že nie. Hen ty dole, ty čo? Si aký škárady. No, hen to na nich ukážem. Skoč na neho, dávaj. Skoč, skoč! Zážitok. Stars Auditorium, nové miesto pre hviezdy. No, takže muzikál máme za sebou, už sme sa zdrhli, už to dialo v tomto stane, keďže už sa iba kláňali a ešte dávali nejaké tie záverečné songy. To fakt po piči, ľúbilo sa mi to na to, že ja nie som zrovna takýto tento sociálny typ, ale už dosť toho na tento rok a už sa budem venovať iba závodom, čiže máš smolu, ty to si vyčerpala na celý rok všetkého. Neprestrelné alibi. No, a mám to natočené, aby si vedela. A tu je kamera. Tu. Takže nič, teraz dáme strich a vidíme sa na Skicove. Čaute. Klamal som. Keďže je nedeľa, a prečo si ešte vacie pokaziť nedeľu pred závodom? Potrebujem ísť naložiť tento náš kamión. Má šťastie od Boha, že sa závodí na Skicove, lebo ináč by ma asi drblo. Našteknem si kamión. To je čo? Aha, oco. Čau. No, takže nedeľný závod máme za sebou. Výsledok klasika
u mňa nič moc, ale neno. Po štarte to bol čistý prach, nič som nevidel, aj keď som oštartoval celkom v pohode, že bol som tak v strede. Chaleniska sa tam hneď začali prvé zakruty proste zrážať v prachu, reku kam. Obehoši, ja som tu včera nejazdil, mne tu ide o hovno, akože tak, keď sa chcete zrážať, sa zrážajte. Aj tak nič není vidno, ako čo tu mám sa pretekať v tom prachu. Tak, ale však po prvom kole sa trošku už odostupy, už sa dalo trošku ísť. Ale v druhom kole som našiel Kuba Lauša ležať bezvedomý vedľa trate. A to ako, sorry chalani, viem koľko vás bolo predo mňou. Teraz nehovorím o tých prvých úplne, lebo ty ste ho nemali jak vidieť. Neviem z koľkatého miesta Kubo padol. Ale proste každý jeden, čo ste okolo neho prešli a nechali ho tam ležať, tak ste fakt asi magori, alebo ja neviem, o čo vám ide. Jazdíme na Slovensku do prdele, nejazdíme svetové závody nejaké. A proste ten chalanisko tam bol vypnutý, bezvedomý. Ale tak našťastie dobre, prebral som ho k vedomí. Potom som počas závodu zbadal ho vedľa trati, stať mi mával. Čiže som si potom už kúkom si uvedomil, že dobre, tak chvála Bohu, aspoň nič není. Bol v podstate iba dal čelovicu do stromu, tak ho vyplo. A má ešte nejaké stehno narazené, také nepekné, tak uvidíme, čo mu bude. Kubo, drž sa. Dúfam, že čím skôr budeš v poriadku. Ale proste myslíte na tých chalanov, keď vidíte niekoho ležať ako... Ja chápem, že tam prídete, každý sme tam prišli zavodiť a ja som tam prišiel zavodiť, ale Doriti tam... On bol vypnutý, bezvedomý proste, to není to sranda. Čiže toľko asi všeho k tomuto závodu. Keby sa neprašilo, bolo by to krásne, ale bohužiaľ. Marek, prečo nevládzeš na pretekoch? Ja neviem. Che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino. Asi málo trénujem. Bene, sarà perché Muro aj taliančinu znova vyťahla. A Marek Ladický so 147.
147 Marek Ladický a 166 Jan Jerko. Všetko silnejšie motorečky E2 a E3. No, takže toľko asi vsio k nedeľnému závodu. Hneď v prejazde asi po 5 minútach som to napravil do stromov a podľa všetko asi bude zlomený článok prstu, no tak pôjdeme to zrengenovať a dúfajme, že do lehoty všetko bude fajn a ako no, chyni sa nič horšie nestalo, labať na to. No, musím si to dať dole, lebo nejak mi to pani doktorka moc zaťahla a už mi to tak pouzuje a boli, že chci trošku povoliť. To je príjemné. Možno som mal takto ťahnutú ruku už takto dokrtené. Dobre, takto to môžeme nehať. To je dobre. No, každopádne, čo k závodu. Skončilo dneska pre mňa predčasne, keďže už počas prejazdu sa mi podarilo obmotať okolo stromov. Prvému som sa vyhol, do druhého narazil a do tretieho ma to katapultovalo, čiže mi v podstate privrelo, ak som mal ruku na raditkách páčkou a mi to rozdrvilo prst. No, uvidíme, čo povedia na rentgene, keď tam pôjdem s tým, ale roztrhal mi v podstate celé takto brúško a dosť to krvácalo, čiže v závode už som pokračovať ani nevedel som ani to rukou hýbať, trasla sa mi, bolelo to jak svinia. Je to opuchlo, veľa krvi tam teklo, čiže som sa na to vysral. Ale tak no čo už, no včerajší deň bol taký celkom fajn, to išlo, kým som sa nevyčúbal v tom druhom kole, mal som fakt dobré tempo, všetko fajn, dobre sa mi išlo naozaj, až do toho padu. A od toho padu, jak som sa vyčúbal, tak proste ruka ma bolela, rameno v prdeli, nejak som mal divne. A nevedel som sa držať na tej motorke celý čas v podstate už potom padalo to práve rameno dole. Bolo to také už utrpenie pre mňa, nevedel som sa rozjazdiť, čiže tá sobota bola dosť taká ohovne, potom som ešte mal ďalšie pády, čiže som sa napadal včera habadej a veru bolo to veľmi, veľmi vyčerpávajúce tie pády, keďže za každým som padol v nejakých takých tých bačurinách, ktoré sme preskakovali, alebo drážkach hlbokých. A vyťahnuť sa stade, no to bolo vždycky proste také no obojovaní. Ale tak dojazdili sme sobotu, no a nedeľa je fučuš. Čiže budem dúfať, že sa to, čo ja viem, či sa to dá rýchlo dokopy, však mohlo by sa to dať, je to iba prst. O 2 týždne máme ďalší závod v Lehote pod Tačníkom. Enduro tam bude veľké, tak tam by som rád išiel, lebo Lehota je pekná trať, ale no, uvidíme. Dobre, každopádne, majte sa krásne, píšte básne a vidíme sa v Lehote. No, máme tu pondelok, nemám dobré správy, je zlomený. V podstate mám odčlonok navyše aktuálne, čiže myslím si, že tá Lehota sa asi konať nebude. Ale každopádne budem robiť maximálne úsilie preto, aby som sa tam dostal, čiže budem ležať a oddychovať 2 týždne, nerobím si piču. Uvidíme, no, neviem povedať, čo so mnou bude počas Lehoty, či tam pôjdem alebo nepôjdem, každopádne motorku mám viac menej nachystanú od preteku, keďže ani pneumatiky som poradne nezodral, jak si môžete všimnúť, vám ukážem. No, zaostri. No tak, čiže hranka tam je, jak vínko, čiže v podstate motorku iba umiem. Ani filter som dokonca nezasral. Tu je ešte vidno, ne, kvapky krvi zo mňa čo tiekli. Sú, no, také tie malšie fľačky, to není blato totiž. A uvidíme, no však piatok pred závodom si to poviem zregenovať, ak by to náhodou bolo, že celkom sľubné a budem schopný tým prstom hýbať, tak by som išiel na ten závod, ale neviem.
Takže zatím si ho. Vidíme sa, keď sa vidíme. Počkať, piči, to mi nezakryje celé.